Dobrý deň, volám sa Renčko. Dneska ideme na pupet hokej. Ideme na Slovensko. A ideme na to. Vyskúšal to takto. Skúšam krásne. Ale dostávame gól. Skor. Krásne. Čo? Pekne preložila, to už je výhra. To už je jasná výhra. A výborné. 6-2. Prvý zápas 6-2. Výborné. Druhý zápas, uvidíme, koľko skončí. Minecraft tento týždeň asi nevyjde, lebo... Výborne. Ale tak som bol po. No, to bude ešte viac ako počka na deti. Keby bolo to aj tak skutočne. Keby to aj tak naši heli, jak sa to dá hrať na hre. Gól ani neviem jak, pretože som dal mi bol tak divný. Zobral si pňažky viacej. Výborne. Ja som tu kus na čo a vyhrávam si, predstavte, že je 5-1. Mám kus to skipol, aby som to stihol. Ale taký gol dostávam. Ale aj tak je to výhra. Čo to vyzerá? Pekne som neho. Dneska aspoň zlato skúsim vyhrať. A uvidíme, či sa mi to podarí. Takto krásne. No, už sme to kus preskočili. Vyhrám 6-2. Nari sú dosuny teraz, ale hre sa to môže neuplatní, ale uplatní sa to. Opa! Aj keď sme jediní vyhrali nad Norskom. Ale sme zatlačili to nakoniec na 2-2. Výborne. Krásne. Keď tu budem mať veľa lajkov, tak budem pokračovať v hre. Uvidíme, jak sa vyvinie to nová hra.
Skúšam všetko, aby sa vám to páčilo pre vás. Výborne, vyhrali sme 7. Dánsko. Skoro nás dotlačilo, aby sme... Ale tak sme im dali gol. Krásota. Aj, 2-1. Go! Oh. Áno. Taký gol som nechcel dostať, ale to nevadí, aj tak sme vyhrali 4-3. Nikoho gol nezaujíma, hlavne, že sme proti roku. Krásota. Jo, ani neviem, ja padol gol, proste padol. Skúšam konečné 0, ešte sme nemali asi ani 1-0. No ani nebudeme mať. Ale bude to rekord asi golov. Tak nebude. Tak bude. Bude to rekord golov. Ale to bude. No. A ideme už na štvrť finále proti Fínsku. Výborne. Je to gól. Výborne. Áno, poď. Áno, 4-1. Nemáme peniaz. Ja chcem ten peniaz. Ešte nie, ja som pri tom nezískal ten peniaz. Ani teraz nezískam. Sakra. Chcem získať ten peniaz. No. Nie. 6-2 tak vyhrali sme. No, v semifinále proti Česku je tady bitva proti bratom. 1-0 pre Slovensko. Krásota, bude z toho druhý gól. A bude z toho 3-0. Ešte ani raz, môžeme sa to pokúsiť proti Čechom teraz. Výborne. Chcem mať 0 proti Čechom. Ale nebude a takou chybou. No dávaj gol. Hejko. Nemôžu vyrovnať. Nevyrovnajú. Hej. Výborne, krásotné. Budeme hrať v finále, budeme... Dobre. Budeme hrať o finále, 4, 3, 2, 1, sme vo finále. Finále proti Rusku. Veľmi očakávaný súboj medzi Rusami a Slovenskom, ktorý je zatiaľ 0-0. Ešte tak dlho nikdy nebolo, ale ani nebude. Nemôžu dostať Slováci gol inak.
môžu skončiť. Sú veľmi pod nátlakom, ale môžu dať gól. Nie je to gól. Čo? Áno, môžeme dať gól. Ale namiesto toho nám dajú gól. Musíme rýchlo vyrovnať. Áno, je to 1-1. A sme späť vo finále. Áno, choď do kuta. Nie je to gól. Rýchlo, daj to preč. Áno, áno, vyhráme v finále. Nevyhráme. Áno, vyhráme. Je to tam. Sme prví. Skvelé. Kajte na to. Pozrite sa. No. A ja sa s vami učím. Ešte pozbieram niektoré tie. No, ale už sa s vami učím a výborne to išlo. Pupet hokej. Takže ja sa s vami učím a dovidenia. Nezabudnite dať lajky, odbery a uvidíme sa zase o týždeň alebo ešte skôr.